Ahojte priatelia, fanúšikovia Preston Innovations. Jesenné obdobie sa nám pomaly blíži ku svojmu koncu a to znamená koniec babieho leta a teplého počasia. A najlepšie obdobie lovu rýb na riekách teraz začína. Nachádzame sa pri Komárne, nedaleko od Komárna, na druhom najväčšom rieke v Európe na Dunaji. Dnes sa zameriavame výslovne na tie bojovné riečné ryby, torpéda ako mrena, nosál, podústva a tie krásne plotice lesklé. Ideme na to. Povedzme si niečo o osádke rýb. Na tomto úseku sa vyskytujú takmer všetky druhy sladkovodných rýb, ale to miesto, čo som si vybral, to je výslovne hlboké, ťažné, prúdiace, takže asi zrejme dnes budeme chytať prevažne nosálov, mreny a plotice lesklých a občas aj podústvy. Ako budete vidieť, tu veľmi blízko chodia lode, akože to koryto tej rieky je veľmi blízko. Takmer 80-100 metrov začína byť už hĺbšia časť rieky. Tie riečné torpéda tieto miesta vyhľadávajú na jeseň. Voda je už pomerne čistá, avšak aj my sme tu mali problémy s veľkou vodou. Celý september a začiatkom októbra bol takmer nechytateľný ten Dunaj. Mali sme tu prvý stupeň povodňového stavu, takmer celý september plával neskutočný bordel. Tu aj vidno na brehu, ale na ten koniec októbra sa to celé vyčistilo a môžeme sa venovať tým pekným rybám, tým pekným riečným rybám. Krmivo som pripravil ťažké riečné krmivo na syrovej báze. Ja celý rok chytám so syrovým krmivom na Dunaji. Mám rád, keď trošku to vyselektuje, lebo je tu neskutočné množstvo menších rýb aj počas leta, takže celý rok chytám so syrovým, slaným krmivom. Je to ono. To bude základom nášho chytania a druhým základným faktorom budú lepené kostné červy. Lepenáče som pripravil, zalepil s arabskou gumou. Je to zaťažené so štrkom, aby som navýšil ten objem, aby v tom silnom prúde to držalo, aby nevyplávalo hneď, aby neodplávali tie kostné červy ďalej od krmného miesta. Veľmi jednoducho budeme chytať. Budeme chytať s kostnými červami, s pinkami, občas tie mreny obľubujú, hlavne tie najväčšie mreny, malé nástrahy. A pripravil som ešte dendrobénu. Tie dendrobény by som skúšal len poslednú hodinu, či sa tam nechytalo, nezastavila nejaký pleskáč vysoký, alebo nejaká biela ryba, krásna biela ryba, naozaj veľké ryby sa tu môže objavovať a v poslednom dobe ešte na maďarskej strane teraz nasadzovali kaprov, takže posledné 2-3 týždne tam Maďari dávali, chvála Bohu, nejaké kapre, takže môžu sa aj tieto tu vyskytnúť. Takže začíname s úvodným krmením. Na úvod tam položím 5-6 košíkov krmiva, kombinované s lepenými červami. Krmiť budem s tým istým krmítkom, s čím aj budem chytať. Momentálne to je 180 gramový košík s nožičkami. Žiaľ, ten prúd je veľmi silný. Inak na Dunaji sú také úseky, kde bežne chytáme 80, 100, 120 gramovými krmítkami. Keď chceme chytať torpéda, musíme sa prispôsobiť. Takže
Do step krmítka pridám lepené červy a uzavriem to s krmivom. Udice mám vymerané na 40 metrov. Tam som našiel už takú dostatočnú hĺbku a dúfam, že tie ryby to aj budú prijímať, aj akceptovať. Takže úvodné krmenie je to vyklipované. Počkáme si, kým sa to zastaví, položím palicu a počkáme si, kým sa to uvoľní z krmítka. Nevyťahujem hneď, aby som nerozplašil tie ryby, ktoré sú už tam, poprípadne, aby som nerozsekal to celé krmné miesto s krmivom. Pomaličky sa to vypúšťa z košíka. Úvodné krmenie, posledný košík som už nahodil, takže úvodné krmenie je hotové. Ideme chytať už na ostro. Ja na riekach, hlavne na Dunaji, používam metrové nadväzce. Kratšie vôbec nepoužívam, ba dokonca aj dlhšie ako meter. Teraz tu mám metrový nadväzec s háčikom N60 od Prestonu. Veľkosť desina. Akú nástrahu si dám 3-4 kostné. Do krmítka to isté krmivo s lepenými červami. Teraz prvú hodinu skúsime ten interval nastaviť na 3-4 minútky, aby sme tam položili niečo, aby tie ryby niečo našli, lebo ten prúd je fakt silný a veľmi rýchlo sa to splaví dole. Takže ideme na to. A máme tu prvý záber. Veľmi, veľmi rezantný od veľkej ryby. Musím sa postaviť a čo najvyššie držať ten prúd, aby sa nevyrezala ryba na tých škeblách. Inak, kde som krmil, tam sú mušľové pole. Veľmi krásny záber spravil. A silne bojuje. Ja nezdolávam cez brzdu, lebo tie výpadky tých riečných rýb sú iné ako na tých stojatých vodách, takže ako to budete vidieť pri brehu, úplne inak idú tie ryby ako na stojákoch, a hlavne v takomto prúde, a to je riečný torpedou. A to odišlo. Žiaľ, prvá ryba bola na palici a ako som hovoril, pri brehu musíme byť veľmi opatrní, lebo tie výpadky sú naozaj veľmi silné a no, žiaľ, to odišlo. Ideme ďalej, nahodíme ešte raz a uvidíme.
Je tam ďalšia ryba. Mali sme pomerne pekný záber. Asi to nebude mrena, ale nejaká väčšia ryba. Stojí v prúde, takže veľmi bojovná rybka. Mrenka. Sice menšia, ale mrena. Takže máme tu riečného torpéda a la mrena. Je to síce menšia mrenka, ale postupne určite prichádzajú aj väčšie rybky, väčšie mreny. Ideme ho púšťať naspäť. Dobre, pokračujeme ďalej. Štýl chytania nezmeníme. Do krmitka takisto lepenáče. Uzavrieme to s krmivom. Nástraha. 4 kostné, z toho 2 biele, 2 červené. A dúfame, že prídu aj väčšie mrenky. Chcel som to prehodiť a proste videl som, že bol tam nejaký kontakt, malý ťukanec a je tam malá podústva. Takže ryby sú na krmnom mieste. Teraz skúsime trošku zmeniť taktiku. Vynecháme krmivo, budeme len krmiť s lepenáčmi a uvidíme, či nám to spraví niečo. Výslovne chceme chytať tie najväčšie ryby, takže takto sa dá nejak selektovať. Ale uvidíme, či na to budú ryby reagovať, alebo musíme sa vrátiť k tej kombinácii, čo som doteraz používal. Takže do krmítka čisté lepenáče na háčik. Klasiku. 3-4 kostné. Nadväzec mám 0,18. Nechytám hrubo, tenký hák, lebo tie ryby už, tie veľké dróty, veľké kamre už nechcú zobrať. Fakt vyberajú tie najjemnejšie veci. Pritom voda není taká čistá, že by to ovplyvnilo niečo, takže je to také čudné už, no. Uvidíme. Takže a tá zmena, čo sme spravili, asi bol efektívny, lebo na druhý náhod som mal rezantný záber, mrenový záber a prvá ryba tam odišla na tom zlome. Aj táto. Žiaľ. Takže mali sme pár záberov, pár stratených rýb a odrezané nadväzce. Teraz zmením aj nadväzec, aj tvar háčika. Veľkosť ostane desina, ale žiaľ pláve bordel na spodku aj na hladine. A niekedy stratím rybu kvôli tomu, takže teraz to vyskúšame inak chytať. Takže dlhší nadväzec som tam dal, ešte o 30 cm.
A hlavne, že iný tvar háčika. S krmením nezmením nič, akože krmivo ostane takisto ako bolo. Takže krmivo, kombinácie s lepenáčmi. Toto je extrémna rybačka, no. Takže máme tu záber. A nevieme, z akej ryby, ale tú zmenu, čo sme spravili, asi mal nejaký efekt. Len otázka, či tú rybu vyťahneme. Nakoľko máme tu nejaké prekážky vo vode. Tu je tá hrana. Asi to bude nejaká mrenka, lebo stále je stále ťahá dole s hlavou, takže to je taký typický záber medený. Dobre, krásna ryba. No. Takže máme tu takú lepšiu rybu, takého riečného torpéda. To je taký ozajstný dunajský bojovník. Takže razantný záber sme mali a ledva som to odklipoval. Asi to bude mrena, lebo hneď to začalo ťahať dole prúdom, takže a teraz to pekne drží. Musíme ho dostať cez tú hranu. A teraz je to tam, teraz je tam na tej hrane. Dobre. A stále ide dole. Dobre. Už je to pri kraji.
Ďalšia mrenka. Dobre. Máme ho. Krásna riečná ryba. Pokračujeme ďalej. No. Ľudia sa ma často pýtajú, že akú výbavu zvoliť na ten Dunaj, aby boli úspešní, aby vedeli chytať, odchytať všade. No, ja vždycky vychádzam z extrému, nakoľko aj tu, ako vidíte, svedčí o tom, že potrebujete mať od 100 gramov do 180, 200, 250 gramov krmitka. Nie je všade rovnaký ten tok, rovnaký prúd. Potrebujete mať hlavne silný prúd, aby ten stred bol tuhší a špičky, aby boli tak zosilnené. Koncové očka musia byť zosilnené, lebo inak by tie nahodenie nevydržali. Ja teraz používam Monster Extreme Distance radu 4,2 metrovú verziu a novinku 4,5 metrovú verziu. Jedno má vrhací záťaž 200 gramov a tá 4,5 220 gramov. Navijáky a na tie rieky vždy vyberem, aby boli najväčšie. Menšie ako 6000 nikdy nezvolím, nakoľko musí ten naviják zvládnuť, vyklúčkovať obrovský záťaž, obrovskú silu musí mať. Takže tam potrebujete mať dobrý prevod. Ten prevod musí byť pod 5, najlepšie, keď ten prevod je od 4,6, 4,8. Väčší prevod ako 5 na riekach sa nesmie používať, lebo to vlastne nemá silu, budete len zdolávať ten košík, keď to budete vyťahovať. Takže dôležitý je ten prevod, veľkosť. Montáž je len toľko, že ja tu používam 0,23 silón. Dalo by sa používať 0,20. Proste v tom prúde neviem zistiť, že by bol lepší 0,20 alebo 0,23. Ja vždycky používam 0,23. Je to pevnejší, vlastne nespraví nič, žiadny rozdiel, keby som používal tenší silón. Šokovku používam 0,16, je to šnúra v 15 metrovej dĺžke. Proste bez tej šokovky by ste nevedeli nahodiť tie košíky, tie krmitka na tej vzdialenosti, čo aj teraz chytám. Takže potrebujete šokovku alebo šokový silón. O montáže niečo. Ja to mám veľmi jednoduchý montáž, čo mám už roky osvedčené a zbytočne to zmeniť. Dalo by sa tam nejakú zmenu urobiť, dalo by sa nejak inak spraviť, ale je to osvedčené, takže nemusím tam špekulovať. Vlastne je to tak spravené, že ja tu mám jeden dvojitý obratlík s karabínkom. Pod tým je stopper. Tá šnúra, šoková šnúra, je namontovaná do feederovej gumy. Feederová guma, jedna strana má rýchloklip a druhá strana je s obratlíkom. Takže vlastne takto to funguje. A tu je ten rýchloklip. Do toho rýchloklipu dám nadväzec. A to je všetko. Vlastne tam nepotrebujete nič iné riešiť. A to je kompletný dunajský montáž. Takže dnešný lov pomalečky ukončím a na záver príde malé zhodnotenie. Ako bolo vidno, s lepenými červami sme vedeli trošku vyselektovať tie ryby, aby sme nechytali tie najmenšie ryby, ale tie
cieľové ryby ako mrena, podústva. Podarilo sa nám chytiť pár zdolaných mrien sme mali aj vonku, ale žiaľ stratil som 3 alebo 4 mreny, väčšie ryby. Niektoré odrezali, niektoré hneď pri zdolávaní padali. A máme tu záver. A je tu mrena na záver. Takže užili sme si krásny slnečný deň, takže asi to bude mrena. Takže ako som povedal, s tými lepenými červami sme vedeli trošku vyselektovať tie ryby. A hlavne sme chytali tie väčšie kusy. Tie jesenné rybačky sú už také, že buď si zachytáte na tom Dunaji, alebo môžete odsedieť celý deň bez záberu. Není to jednoduché, ale treba si to vyskúšať. Proste je to nádhera. Hlavne tie riečné ryby majú ozaj silu, sú silné. Proste tie nemali ešte háčik v papule. A fakt tie riečné torpéda ako mreny. To je zážitok ich zdolávať. To bude lepšia ryba. To už cítite teraz, že proste úplne inak ide, úplne inak pracuje. A na záver. Na záver je tu krásne riečne torpédo mrena. Ako sme začali s rybou, tak aj ukončíme dnešný rybolov tiež s rybou. Ďakujem vám veľmi pekne, že nás sledujete. Dajte nám like, pokiaľ sa vám páčilo naše video. Ďakujem vám veľmi pekne ešte raz. Ahojte.